Tak jemu zajebalo. To čo mi s tým dorobili? Koľko ešpezetky sú do piči. Toť doškrabaná strecha to bude lakovať. Táto profesionálna izolácia to bude mať celé plesnivé vnútri. Môže meniť tapacíry. Pekné to je, čo? No, jak dobrý ako komu. Ja zistím, že moje auto je vlastne v piči. Krajšie nikdy nebolo. Čo si myslíš? Však nevidíš, ako fóliu sme ti tu nalepili? More. Jediná Felicia na Slovensku vo fólii. Ja som vám to sem donesel, aby ste mi to ukryli, lebo však stalo sa, čo sa stalo. Moc to nevyšlo, ale však nevadí. Dá sa z toho vôbec naštartovať? To keď Ako toto vždy. je napojené na baterku, to je určite vyjebané celé. Není na baterku, to máme naťahnuté všetko, aby micinka netrpela. No a okrem toho, že nám tu takto svieti, ešte niečo sme ti s ňou spravili a to sa ti bude páčiť. Dúfam, lebo toto sa mi moc nelúbi. Ja totiž to Vánoce neznášam. Na pamiatku sme ti ju zväčšnili. Čo? RDM Felicia Racing, vy ste si takto privlastnili moju micinku? Ty kokodal, toto je frajerské. Celá dedina, to máme tu malo nosiť. Aj starosta bude. Ďakujem, Veducko, to budem akože velice veľký hrdina v dedzine. To už aj tí Vánoce sa mi začínajú líbiť. Servus, šťastné a veselé.